srdce zaplesá, preto je to isté divná vec, že som zatiaľ ešte mládenec. Ani vám to nepoviem, koľko ma už chcelo žiť, ale ja som každej košom dal a do uška zaspieval. Bez ženy môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Nie, veru nie, žiadna z nich ma nedostane, to radšej zahrabať sa dá po čiernu zem. Mne na svete zle není, kým pokoj mám od ženy, len bez ženy môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Inak Ivan Krajček, keď prišiel na prijímacie pohovory na Vysokú školu muzických umení, tak chcel zaujať porodu, chcel byť krajší. On nosil okuliare a tak sa rozhodol, že si dá okuliare dole. Tak si ich dal dole, akorát, že potom, keď vošiel do miestnosti, tak vôbec nič nevidel. Nevedel ani rozoznať, kde je skúšobná komisia, a tak sa omylom miesto skúšobnej komisii hlboko poklonil portrétu Antonína Novotného, vtedajšieho prezidenta. Všetci sa veľmi rozosmiali, pobavili a Ivana prijali, pretože vraj je výborne srando. Kto len na mňa pozrie sa, keď mu srdce zaplesá, preto je to isté divná vec, že som zatiaľ ešte mládenec. Ani vám to nepoviem, koľko ma už chcelo žiť, ale ja som každej košom dal a do uška zaspieval. Ivan, ideš? Lepšie, môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Nie, veru nie, žiadna z nich ma nedostane, to radšej zahrabať sa dá po čiernu zem. Mne dobre je na zemi, kým pokoj mám od ženy, len bez ženy môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Preto ja sa nikdy ženiť nebudem. A preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Ďakujem pekne. Som hlúpy. Ale taký ukecaný, že mi potom ujde nástup refrénu, normálne som dal chvíľu mimo. Viete, aký rozdiel medzi spevákom a alkoholikom? Žiadni obaja majú svoj majetok v hrdle.